Vypočujeme si krátky pašijový verš, ktorý sme počuli. A nad týmito veršami sa chceme dnes zamyslieť v tejto veľkopiatočnej kázni Božieho slova. Evanjelium podľa Matúša, 27. kapitola, 45. a 46. verš. Keď prišla 6. hodina, nastala tma po celej zemi, až do 9. hodiny slnko sa zatmelo. O 9. hodine zvolal Ježiš silným hlasom: Eli, Eli, lama sabachthani. To je v preklade: Bože môj, prečo si ma opustil? Amen. Milí veriaci, sestri a bratia, zaujme nás tento časový údaj. Od 6. do 9. hodiny nastala tma po celej zemi. Vyjadruje však hebrejské počítanie času, a teda povedané po našom, od 12. napoludne nastala tma po celej zemi až do 3. hodiny popoludní. Poviete si, čudesná tma. Tma na práve poludnie, tma v čase, keď je inokedy slnko najvyššie. Táto správa, tento časový údaj má v pašiach však veľký význam, milí priatelia. Na toto sa chceme dnes v krátkosti pozrieť. Čo nám chce táto správa, tento pašijový údaj povedať pre náš život? Najprv to, že ten strašný okamih smrti Ježiša je chvíľou vlády tmy v omnoho hlbšom zmysle než meteorologickom či v prírodnom ponímaní. Porovnajme si to so správou na Vianoce o narodení Krista, čo počúvame z Evanjelia. Čítame tam o pastieroch, ktorí si v noci strážili svoje stádo a hľa, anjel Pánov sa postavil vedľa nich a Pánova sláva ich osvietila. Narodenie nášho Pána sprevádzalo teda svetlo, jas. Sám Ježiš sa neskôr ako dospelý muž z Nazareta predstavil: ja som svetlo sveta a kto ma bude nasledovať, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Na Veľký piatok o 33 rokov po Ježišovom narodení na pár hodín toto najväčšie svetlo, ktoré bolo dané svetu, Ježiš, hasne. Celé ľudské pokolenie, celý kozmos je ponorený do tmy, milí priatelia. Čuduj sa svete, aj tu sa naplňajú proroctvá, dávne proroctvá. Prorok Ámos totiž videl túto udalosť zrejme, keď napísal: v ten deň, znie výrok Hospodina Pána, slnku dám zapadnúť na poludnie a zahalím temnotou zem za jasného dňa. Tento deň, dnešný deň, bol, je dňom Božieho súdu, v ktorom je súdený a trestaný hriech celého sveta, teba, mňa, všetkých ľudí. Súd, ktorý mal dopadnúť na nás, dopadol na Ježiša. On zakúšal na sebe príšerný môj a tvoj súdny deň. Mnohí povedia: ale veď nie len Ježiš, ale aj veľa ďalších nevinne trpelo v histórii ľudstva. Bolo zhanobených, vysmievaných, bitých, mučených. Tak sa to deje predsa aj dnes. Ježiš bol, áno, je to pravda, bol popravený ako desiatky ľudí v onej dobe. Akurát, keď sa troška zamyslíme, tá jeho poprava vybočuje spomedzi bežných poprav tým, ako sme to dnes počuli, že podľa tých drsných chlapov, podľa Ježišových katov, sa sám hrál na kráľa a tak z neho popravčia čata spravila v úvodzovkách kráľa popravených. Veď bol ukrižovaný nie sám. Bol ukrižovaný uprostred iných od dvoch odsúdencov, a tu povieme: kráľovi nesmie chýbať sprievod či radcovia. A dostal dokonca aj korunu na hlavu. Nie zlatú, vavrínovú, ale trňom.
Práve tá tma, ktorá nastala na práve poludnie po celej zemi vo chvíli Ježišovho zomierania, presahuje tú bežnú popravu v tom provinčnom meste v Rímskej ríši. Tma totiž nasvedčovala a dosvedčovala závažnosť Ježišovej smrti, sestri a bratia. Ako by Boh znechutene prikrýval svet temnotou. A predsa Boh pre toto nestvoril to svetlo. A tak je tma všade navôkol. Je to strašné si to predstaviť. Tma ako neprítomnosť najväčšieho svetla daného tomuto svetu. Tma ako neprítomnosť lásky, porozumenia, služby blížnym. Prichádza súmrak radosti a nádeje. Nastáva tma ako triumf zla, ako víťazstvo násilia, posmechu, pohrdania Bohom. Možno by sme si radšej predstavili aj dnešný deň, keď nesvieti slnko, ale je zamračené. To je fakt, že keď my ľudia opúšťame svetlo, ktorým je Kristus, tak v podstate môžeme dvojsť áno iba do tmy. A toto mnohí dnes a mnohí pokrstení neberú vážne. Pohrdnutie Ježišom je desivou udalosťou, až tak desivou, že z toho potemnel pred 2000 rokmi celý svet. Ježišova poprava, jeho smrť na kríži, teda zasahuje celý svet. Tma lezie všade. Sestri a bratia, v prenesenom slova zmysle aj my, každý z vás, ako ste tu, poznáte temné hodiny svojho života. Pri najmenšom ich poznáme zo skúsenosti iných. Temné sú hodiny neustávajúcich telesných bolestí. A zda ešte temnejšie sú hodiny ťažkých duševných útrap, napríklad depresií. Temné sú hodiny žiaľu, keď sa musíme rozlúčiť s niekým, koho sme milovali, kto mal rád nás. Temné sú hodiny sklamania, keď nám niekto veľmi ublížil. Temné sú hodiny strachu, keď nám hrozí niečo s následkami, ktoré nedokážeme ani dohliadnúť. Temné sú hodiny viny, keď sa ozýva naše svedomie a právo nás hryzie a znepokojuje. Predsa však najtemnejšími hodinami boli tie, v ktorých Ježiš visel na kríži. Aj pre neho to boli hodiny bolesti, smútku a sklamania. Kto ho sklamal? Sklamali ho predsa tí najvernejší, jeho učeníci. Až na jedného, na Jána, sa všetci rozprchli. Ježiša sklamal jeho ľud, ktorý ho takto hanebne zavrhol. No musíme povedať, že aj Ježiš sklamal očakávania ľudí. Tých, ktorí sa falošne domnievali a nádejali, že on, Kristus, Bohom zasľúbený Mesiáš, zvrhne vládu nenávidených Rimanov, okupantov. Kto by už tomu len veril tam pod tým krížom na kopci, keď ho videli naozaj na vlastné oči, potupne zomrieť na kríži. Ešte temnejšie hodiny sa odohrávali iste, že dnu. V Ježišovom vnútri. Zažil totiž niečo strašné. Zažil skúsenosť, on, Boží syn, skúsenosť opustenosti Bohom. Viete si to vôbec predstaviť? To je do neba volajúce a práve o to ide. Že to volá do neba. On kričí. Ježiš je opustený Bohom a stále ho volá. Verí, že Boh počuje jeho krik. Sme vďační za to aramejské zvolanie. Jeho reč Eli, Eli, lama sabachtani. Bože môj, prečo si ma opustil? Oče, prečo si ma nechal v štychu? Cíti sa nevinný a preto sa pýta Boha, prečo si ma v tomto nechal, môj oče?
Áno, nič nie je temnejšie ako skúsenosť byť opustený nielen blížnymi, nielen ľuďmi, ale aj Bohom. A otázka, ktorú kladiem na záver, prečo? Kvôli akému účelu? Je možná len jedna odpoveď, milí priatelia, prečo Boh dopustil túto najtemnejšiu zo všetkých temných hodín. Aby sme my nikdy nemuseli byť opustení, aby sme my nikdy nezažili, čo znamená byť opustený Bohom. Aby sme neprišli do toho večného odlúčenia od pôvodcu života od Boha. Brat, sestra, to neznamená, že nebudeme prežívať temné okamihy. Vôbec nie. Ježiš povie, kto chce mňa nasledovať, musí zobrať kríž na seba. Niet inej cesty. V tvojom žití preto sú prítomné. Boli, sú a možno len prídu. Veľmi ťažké temné hodiny. Hodiny viny a výčitiek svedomia. Ale od Veľkého piatku si pripomeň a povedz, budem mať pri sebe nebeského Otca, ktorému môžem vyznať svoju úzkosť. A smieš veriť v odpustenie, v to, čo najviac potrebuješ, brat, sestra, odpustenie. V tvojom živote môžu nastať temné hodiny sklamania. Môže sa stať, že ťa najbližší ostatní nepochopia, že ťa opustia. Avšak si pripomeň, zostáva pri mne ten, ktorý mi vždy rozumie a nikdy ma neopustí. Môže sa stať, že prídu temné hodiny bolesti a strachu, dokonca strachu zo smrti, zo smrteľných úzkostí. Pripomeň si, Boh bude aj vtedy ten, ktorý bude pri mne. Boh bude pri tých, ktorí mu dôverujú. Prevedie z tejto časnosti aj mňa do vzácnej nebeskej vlasti. Toto potrebujeme v dnešný Veľký piatok počuť. Ježiš okúsil najtemnejšie chvíle opustenosti Bohom, aby sme ich my boli ušetrení, aby sme ich nikdy nemuseli zažiť. Aby sme teda v tomto pozemskom živote, sestri a bratia, mali istotu, že ani v tom najťažšom, ani v tom najhoršom, čo sa nám len zdá podľa nás, podľa seba, čo by nás tu mohlo postretnúť, nie sme a nebudeme Bohom opustení. Toto je odkaz Veľkého piatku. Takto treba čítať ten jednoduchý symbol kresťanstva, keď ho zvlášť dnešný deň uvidíš, kríž, a vždy to takto vyčítaj pre seba. On zažil totálnu opustenosť Bohom, aby sme jej my boli ušetrení. Aby sme boli zachránení. Lebo kto opúšťa Ježiša, čo sa v podstate deje aj nám dnes? Ak opúšťame toho, ktorý je svetlo, môžeme dvojsť iba do tmy. Ak sa vzdialujeme od Ježiša, ktorý je cesta, môžeme dvojsť len na ceste. Ak opúšťame v živote toho, kto je absolútna pravda, žijeme v klamstvách a v seba klamoch. Toto je pravda, nenamýšľajme si o seba veľa. Kto odchádza od Ježiša, ktorý je život, ten si to vždy nasmeroval do tmy, do zahynutia. Ak teda verne vytrváme pri ukrižovanom Pánovi, ak aj dnes v úprimnom pokání pokľakneš pod jeho krížom, zažiješ zázrak, sestra a brat. Moje i tvoje temné hodiny nebudú iba temné, ale budú presvetlené útechy plnou Božou prítomnosťou. A to tak v tomto nieraz beznádejne vyzerajúcom svete, ale aj potom, keď nám príde čas, aby sme sa s týmto životom rozlúčili. A preto si vzdychnime, vďaka za tvoj kríž, Pane, vďaka za Golgotu, ktorá navzdory tomu, že bola temnou hodinou, je a zostáva pre nás i pre tento tmavý svet z hľadiska večnej spásy zlatým klincom našich svetových dejín.